Barany sa pásli ako zvyčajne na tejto lúke pod hradným kopcom. Ich majiteľ si zrazu všimol, že sa okolo nich motá podozrivý chlap. Keď sa prišiel pozrieť, čo sa deje, zbadal niečo, na čo tak skoro zrejme nezabudne. Kúkam hore na lúku, len čo som ich pustil. Pozerám, dole kace. Toto bezbranné zviera podľa slov jeho majiteľa sexuálne zneužil muž, ktorého pozná zo susedstva. Stretli sme ho nedaleko miesta, kde sa to všetko malo odohrať. Čo ste s ním robili? A nič také konkrétne. A on že vraj videl niečo konkrétne. No to vidieť mohol. Ja som zostal vypnutý. Normálne, keď štuknete žav, ja som zostal vypnutý. Ja som nevedel teraz čo. Som zebal potom. Som zebal vidli. Buchel som mu. Poňal som buchev a ušiel preč. Je to pravda? No však keď on to tak tvrdí, no to Čo tvrdíte vy? čom by som mal. Si ovečku zober. Nebána. On je potom asi, neviem, teplý, lebo čo.